Mercedes triedy A patrí do kategórie vozidiel, ktorým ja osobne z času na čas udeľujem absolutórium. Ale aby sme si rozumeli, to neznamená, že auto je úplne dokonalé a nenájdete na ňom žiadnu chybičku, nechceli by ste niečo zmeniť, alebo možno konkurencia to má inak, a možno aj lepšie, ale skrátka po 4 generáciách vývoja Mercedesu triedy A naozaj ťažko na tom aute ukázať prstom, čo by malo byť zásadne inak. V podstate aj výrobca si to uvedomil, pretože po facelifte na ňom nič zásadné nemenil. Samozrejme, viete ho identifikovať, povedzme, podľa zmenenej grafiky masky, kde máme tieto hviezdičky, veľmi pekné Mercedesové, trošku inak tvarovaný nárazník na kapote, veľmi pekné prelisy, ale v zásade nemenia sa ani rozmery, ani užitkové vlastnosti, skrátka nič. Veľmi pekná ponuka motorov, 9 motorizácií, stále v ponuke zostávajú benzíny, pochopiteľne dnes podporené mild hybridným člnom, naďalej zostávajú dieselové motory, no a povinne pribudol plug-in hybrid. To výkonové rozpätie je samozrejme veľmi široké, pretože v ponuke je stále aj vyše 400-koňová AMG verzia. My sa však teraz presúďme na úplný začiatok tejto škály, pretože pod našou kapotou je základný motor 1,33. Jeho výkon 100 kW, teda 136 koní a pomáha mu 10 kW motorček. Spriahnutý je so 7 stupňovou prevodovkou, pretože v ponuke sú stále 7 a 8 stupňové automatické prevodovky a dokonca Ačko môže byť aj s pohonom všetkých 4 kolies. My máme teda taký základ, ale už od tamto základe by som chcel povedať, že pre mňa je to také baby S-ko a vidieť to možno ani nie tak zvonka, ale hlavne znútra. Aby som nezabudol, zmenený je samozrejme aj tvar predných svetiel. Bez toho by facelift nemohol byť faceliftom. No, mňa viac ako ich tvar baví to, že sú to svetlá technológie multibeam. Vynikajúco svietia, ukážem vám, ako fungujú. Mimochodom, keď sa pozerám na tú kapotu, ja som si až teraz uvedomil, aká nízka je tá predná časť a zároveň aký dlhý je ten nos. Možno ďalšia vec, ktorá nie je úplne dokonalá, pretože pri prejazde našimi fantastickými niekoľkoposchodovými retardérmi na uliciach celkom možno zavadíte práve tým nosom. No ale poďme ďalej. Kolesá. Samozrejme, že v ponuke sú už najnovšie aj 19-palcové viaceré typy kolies, ale mne tieto 18-ky úplne stačia, nehovoriac o tom, že sú v dizajne AMG. Pri pohľade z boku si uvedomujem, že auto nemá vôbec zmenené vonkajšie rozmery, 443 cm, osvedčená dĺžka netreba meniť, 273 cm naozaj pozoruhodného rázvoru, ktorý vytvára veľmi príjemný interiér a veľkosť vnútorného priestoru. Na druhej strane, jedna z tých menej dokonalých črt tohto auta je batožinový priestor, ku ktorému sa dostávam. Je tu len 350 litrov, ale za to sklápanie zadných operadiel tým našim obľúbeným spôsobom 40-20-40. Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Ak som na úvod použil slovné spojenie Baby S, tak verte, že po nasadnutí do interiéru najnovšej generácie Mercedesu A to nie je až také prehnané, pretože skutočne materiály, tvarovanie, celá architektúra tohto najmenšieho Mercedesu v súčasnosti je mimoriadne kultivovaná. Aj tu došlo k niekoľkým zmenám, sme po facelifte. Samozrejme je tu MBUX, na ktorý sme zvyknutí a práve v Ačku mal svoju premiéru. Je opäť o niečo dokonalejší, opäť o niečo múdrejší. Samozrejme, že zostávajú tie možnosti tej grafickej ponuky. Mne sa to veľmi páči, naozaj to je také niečo nádherné. Môže si vodič na 10 až 4 palcovom displeji zvoliť, ako mu majú tie informácie prichádzať pred oči. Veľmi, veľmi peknúčké, dokonca športové budíky s centrálnym ukazovateľom. Prosto, naozaj tu si zvolí asi každý. Tu je ďalšia obrazovka 10 až 4 palcová, dotyková už v tomto prípade, na ktorej si môže veľmi intuitívne a v podstate čokoľvek vodič nastaviť alebo vyvolať, okrem pochopiteľne hlasového ovládania, ktoré dnes už nebudeme ani spoznávať, ani predstavovať. Ale čo sa zmenilo? Zmenilo sa stredová konzola, pretože odtiaľ to odišiel, ten touchpad, teda ten taký dotyková plôžka, cez ktorú sa dalo ovládať rôzne nastavenia, ale naopak pribudol tu
priestor pre snímač otlačkou prstov. No my ho síce ešte nemáme, ale už čoskoro by sa mal dostať do predaja. A v podstate vďaka tomu otlačku prstu sa dá auto personalizovať. To znamená, či už nejaké profily, alebo dokonca možno sa bude dať aj obmedziť vôbec použitie auta, ak nebudete autorizovaným používateľom. Čiže trošku zmena aj v tejto oblasti. Tu máme bezdrôtovú nabíjačku mobilného telefónu, ktorý sa spája samozrejme aj prostredníctvom, v mojom prípade Android Auto alebo Apple CarPlay, ale tu je taká múdra navigácia, poviem pravdu, a tu je toľko dát už v tom aute, ktoré si dokáže snímať a dokáže aplikovať aj do tej navigácie, že už mi až tak ani za tým Android Autom srdce nepiští. Sami vidíte, že zostali ovládače klimatizácie, fakt sa tomu teším, že priamo môže človek týmito tlačidlami si meniť nastavenia, okamžite všetko, žiadne vyhľadávanie v menu. Dokonca pri štartovom tlačidle je aj start-stop systém, čo na to, že máme mild hybrida, štartuje sa neuveriteľne mild jemne, tak je úžasné, že tu je to tlačidlo, ktoré v podstate ja už v tomto aute som ani veľmi nezapínal, pretože to štartovanie je naozaj veľmi jemnučké a nemusím toto tlačidlo hľadať kade tade v menu, čo by som teda určite pri niektorých autách vypínal ako prvé. Pri výpočte tých materiálov by som asi stratil veľmi veľa času. Je tu množstvo kvalitných, pekne spasovaných materiálov, ktoré vidieť počas dňa. A to, čo vidieť v noci, to je veľmi pekne vyriešené ambientné osvetlenie. Viete, že ja neodpadávam z ambientného osvetlenia, u mňa je to skoro na poslednom mieste. Ale tu je tak pekne vyriešené, oni hovoria, že je to systémom nasvietenia budov, si hovorím, čo toto už je za marketingový blábol. Ale fakt je, že to ambientné osvetlenie vás neoslňuje, je veľmi príjemné a plazí sa po stenách toho interiéru. Pekné, ozaj pekné. Na záver tohto vstupu o interiéri som si však nechal volant. Ako taký volant, tvarovanie, prešívanie, materiál, hrúbka, excelentná. Mám rád tieto hrubšie volanty, pre ženskú ruku bude možno trošku hrubší, ale za trest sú tieto ovládače. Ja dúfam, že aj Mercedes dospeje do štádia, keď si povie, nebudeme musieť takýmto spôsobom ovládať. Ja síce viem ovládať touto pravou časťou veci na pravom displeji, ľavou na ľavom displeji, ale môžem povedať, že koľkokrát som mal zalomené prsty, hladkal som, tlačil som, prosil som. Toto je jedno z tých slabších miest, ako som hovoril na úvod. Auto samo o sebe, ultimatívne, ale ovládače na volante, veľmi nešťastné. Tak a je tu čas, aby som naštartoval náš Mercedes A180 s motorom 1,33. Podporovaný 10 kW mild hybridným starter generátorom. A nie, že by som to nikdy nezažil, ale tak ako vravím, mnohé veci sú tu perfektne zvládnuté a jednou z nich je aj štartovanie. Myslím si, že v tomto aute už klasický štarter ani nie je, v živote som ho nepočul, takže je tu vlastne len ten systém, ktorý veľmi prirodzene roztočí motor, nie je tak, ako to robí štarter, ale počujete. Proste brnk, fakt veľmi príjemné, ani by som nevedel, že tu je štvorvalec. Nie, že by som nezažil, ale proste toto sú veci, ktoré sa mi páčia, nehovoriac o tom, že ten mild hybridný systém pracuje veľmi príjemne aj po naštartovaní, aj pri jazde. Okamžite sa vypína motor síce, čo mi hovorím, v tomto prípade až tak nevadí, lebo to naštartovanie je veľmi hladučké. Samozrejme, že auto dokáže aj plachtiť, a to najmä v ekorežime, ktorý si viem zapnúť tu meničom režimov, ktoré mám k dispozícii v rozpetí komfort, eko, šport, prípadne si môžem individuálne ponastavovať, ako sa má správať motor, riadenie, aj stabilizácia dokonca vie byť taká športovejšia trošku, ale to som pravdu povedať ani veľmi neskúšal, ani nemám chuť v tomto aute jazdiť tak športovo a tešiť sa, že môžem mať nejaké mierne šmyky, ale podstatná vec je, že tento režim eko si auto nepamätá. A keďže ja sa snažím s tými autami jazdiť pokiaľ možno s rozumnými spotrebami a zisťovať, ako jazdia v ekonomickom režime, tak mi je ľúto, že si ho nepamätá. Ale vrátim sa k tomu vypínaniu motora. Okamžite po ubratí, keď auto zaregistruje, že plachtím, asi je to vidieť,
aj keď ideme po úžasne rozbitej ceste, veľmi rýchlo prechádza auto do plachtenia a veľmi bezproblémovo, bez akéhokoľvek prejavu, vibrácií auto štartuje naspäť. Keď už idem po tejto ceste, aspoň dvoma vetami k podvozku, tento podvozok je absolútne štandardný, ja si myslím, že na ňom sa ani žiadne veľké zmeny neprejavujú, teda myslím z hľadiska nastavenia. Ešte raz poviem, že tu mám 18-kové kolesa, veľmi štandardné, teda disky sú pekné, ale kolesa rozmeru nešportového, s vysokým profilom, čiže veľmi rozumný kompromis na to, aby som tieto jazdné vlastnosti hodnotil absolútne kompromisne. Veď koniec koncom s výkonom 100 kW, teda 136 koní, respektíve 230 Nm, ani neočakávať, že toto auto bude mať nejaké strhujúce zrýchlenia, zrýchlenie papierové z 0 na 100, 9,2 sekundy, je to pod magickou desiatkou, je to úplne v poriadku. Ďalší pokrok, ktorý urobil Mercedes, aj v triede A sú asistenčné systémy, schopné samozrejme aj riadiť. Pozrite sa, v akej zákrute mi to dokonca ešte pomáha. A teraz začal brzdiť automaticky, keďže dobiehame vozidlo, ktoré dáva prednosť chodcovi. Tak treba. Tu je taký dobrý ten systém, až sa niekedy zláknem. Už zase dávno som nesedel v aute, ktoré má tak dobre urobený ten systém, že ja by som už možno brzdil aj trošku skôr, ale Mercedes si dovolí brzdiť o niečo neskôr, pretože má to dobre spočítané. My sme už aj testovali, síce nebolo to váčku, že Mercedes je schopný pred prekážkou aj zastaviť. Čiže ak spomaluje premávka, tak si necháva ešte by som povedal o niečo menšiu rezervu, takže človek tak niekedy až sa nadýchne, že to ideš zabrzdiť, komfortne, perfektne to zabrzdí. Ešte raz hovorím, aj natáčanie volantu, aj vystredovanie na ceste, ktorá nemá vyslovene dve čiary, teraz idem po ceste, ktorú by sme mohli nazvať okreskou, hej, aj na takejto okreske, kde je síce viditeľný okraj cesty, ale nie je tu viditeľná, alebo teda taká zostarnutá čiara tu je, tak takýmto spôsobom auto pomáha. Čiže sme skutočne na hranici autonómnej jazdy a stále v triede A, takže toto sa mne veľmi páči. Čo vás bude celkom určite zaujímať pri tomto základnom modeli s motorom 1,33 sú spotreby. V katalógu som našiel spotrebu 6 litrov, my sme išli na jazdu a spotrebu na 4 Mix a urobil som ho s hodnotou 5,8 litra, čo sa mi zdá veľmi príjemná spotreba. Až si hovorím, počkaj, ako to bude na diaľnici, keď pôjdeme vytrvalou 130-kou, dal som do tempomatu 130, palubný počítač mi ukázal, že reálne to bolo 126, hoci som išiel naozaj plynule po prázdnej diaľnici, čisto 130. A predstavte si, auto išlo za 6,2, 6,3. A to opäť pokladám za veľmi, veľmi dobrú hodnotu, pretože pri tých diaľničných tempách ani ten mild hybridný člen už nejakým spôsobom nepomáha, takže auto veľmi, veľmi rozumne pracuje s vlastným výkonom a ten neveľký motor dokáže auto udržiavať veľmi pekne v diaľničnom tempe. K tomu komfortu na diaľnici prispievajú aj celkom priaznivé otáčky pri 130-ke 2400 otáčok. A teraz sa napríklad takto na tejto diaľnici naklonenej trochu dolu ukazuje aktuálna spotreba len 4,4-4,5, čiže motor síce neveľký a s neveľkým výkonom, ale o to priaznivejšie spotreby musím povedať, pretože úprimne ten môj prvý dojem bol, že tak toto je naozaj motorický základ. Toto je naozaj to minimum, čo si viem pre Ačko predstaviť a on to naozaj základ je, nič menej nie je, ale nie je to úplne málo, hoci motor vydáva taký trošku zvláštny zvuk, to bola druhá taká moja pripomienka k motoru, že je on taký jednoduchý. Ja neviem, ako opísať zvuk inak, že ho počujete. Je to taký jednoduchý zvuk, nepočujem ani výfuk, ani sanie, ani nič, počujem prosto mechanický zvuk motora,
ktorý sa trošku potí, ak má v 100 km rýchlosti akcelerovať, tak sa trošku ten motor prosto zapotí. No, 230 Nm nie je veľa. Napriek tomu, že Ačko nie je vyslovene ťažké na to, koľko vedia dnes autá vážiť, má zhruba 1470 kg a necelých 500 kg sa dá ešte doň doložiť. Čiže nie je to už ľahké auto, samozrejme nemôže byť konštrukčne takéto auto ľahké, ale nie je ani ťažké. Čiže aj ten pomer hmotnosti a toho výkonu je celkom priaznivý na to, že ešte stále sa s tým autom dá akcelerovať, ale rozhodne žiadne prudké zrýchlenia, najmä pri tých vyšších rýchlostiach. Ešte raz si to ukážeme, máme 110, dajme si to do športu. Nech to nerobíme v ekologickom režime, to by nás mohlo mýliť. Mimochodom, v športe prestane auto vypínať motor a je skôr také pripravené, že čo sa bude diať. Aj ochotnejšie točí a pri 6000 preraďuje. No, ale je to také, nič v zlom, také mdle. Prosto z tohto auta nedostanete prúdku akceleráciu. V žiadnom prípade ešte raz je to základný motor, ale k úcti mu slúži, že má vynikajúce spotreby. Skutočne, ja som presvedčený, že s týmto autom by niekto, kto rád jazdí na spotrebu, vedel jazdiť za 5,5 litra bez problémov. Skúsim ešte raz, či budete počuť ten zvuk pri takom prúčom pridávaní. Opäť sme teda v komfortnom režime a automaticky sa auto štartuje do komfortného režimu, čiže nejdeme nejako športovať. Zase na druhej strane, úprimne, ja neviem, do akej miery je pre ľudí dôležitý zvuk, on nie je nepríjemný, to auto nie je hlučné, je výborne odhlučnené, o tom potom. Ja len hovorím o tej výške tónu takej, no. Takže inak, skutočne v tom aute je veľmi príjemná atmosféra, jednak kvôli tým materiálom, o ktorých som hovoril, veľmi vysoká úroveň výbavy, možno až príliš vysoká, lebo sa nám to tu všetko takto trošku zachytáva. No, ten klavírny lesk, ten je niekedy taký náročný na údržbu človeka, tie otlačky trošku trápia, ale celkovo je v aute veľmi príjemná atmosféra, aj zvuková, aj hluková, veď na diaľnici sme pri 130 km rýchlosti namerali necelých 67 decibelov, jednakže motor točí neveľa 2400 otáčok za minútu, takže aj vďaka tomu nemáte pocit v aute, že by sa išiel ten motor zblázniť z 130 km rýchlosti, veď ostatne maximálka je 215, takže 130, žiaden problém, necelých 67 decibelov a v aute úplná kultúra, 7-stupňová automatická prevodovka a celkovo také robustné, mohutné materiály, ktoré na pohľad pohlcujú prosto ten hluk nejaké prípadné vibrácie, aj vypracovanie Ačka dnes veľmi, veľmi statočné, veľmi mohutné, robustné. Z hľadiska vnemu hluku je v tom aute veľmi príjemná atmosféra. Z hľadiska cestovania musím povedať, že sedadlá, tak to je niečo. Sedadlá, ktoré na pohľad vyzerajú veľmi športovo, sú trošku tvrdšie, ale ortopedi by vedeli, prečo je lepšie mať trošku tvrdšie sedadlo, ktoré drží telo. Nemajú síce takéto úplne športové objatie, možno dokonca sú ešte aj trošku dlhšie sedáky, ako by som si ja želal, lebo mám fakt krátke tie nohy, ale kto má dlhšie stehenné kosti, vie si sedadlo ešte aj predĺžiť. Predná časť tohto auta je dosť taká predĺžená, už som o tom hovoril, a trošku to hrozí pri prejazde takými viacstupňovými retardérmi a práve na týchto retardéroch si treba trošku dávať pozor. Prizná sa, že stalo sa mi, že som tak prúčie priletel na ten retardér a jemne, ale proste cítil som, že ten nos je dlhší a je trošku nižší oproti iným hatchbackom, ktoré majú kratšie tie nosy, alebo autám, ktoré sú také crossoverovejšie. Čiže aj v tomto je Ačko taká dobrá klasika. Čo sme už v Ačku spoznávali aj v tej prvej verzii NBU X, je rozšírená realita, mne sa to veľmi páči. Prejavuje sa dvoma spôsobmi, jednak, že keď človek príde do križovatky, tak má
displej premieta, kamera, situáciu pred vozidlom, pretože niekedy môžete stať naozaj tak pod semaforom, že nevidíte, musíte sa takto nahýnať. Takže to je prvá vec a zároveň do tejto rozšírenej reality veľmi krásne premieta MBUX navigáciu, pokyny z navigácie. Takže s touto navigáciou zablúdiť je už fakt problém, pretože vy vidíte normálne do zákruty, vy vidíte, že kde do ktorej ulice musíte odbočiť. To je niekedy problém, to niekedy aj pri tých lepších navigáciách máte niekedy problém, že kam to teda mám ísť? Videl som to už, ale veľmi sa mi to páči a myslím si, že toto je jeden z takých tých pozitívnych bodov, samozrejme všetkých Mercedesov, ale aj triedy A, ktorá má mnohé, mnohé veci, za ktoré by sa kedysi nemusel hanbiť ani najväčší Mercedes triedy S. Do obohatenej sériovej výbavy nového Ačka pribudla aj cúvacia kamera, čo je super. Ale ďalšia vec, ktorá v podstate v takomto aute s vysokými ambíciami ma prekvapila, a to, že sa mi najprv zdalo, že sa mi v kufri posúva fľaša, neviem, pivová konzerva alebo niečo, lebo pri každom zabrzdení, dobrzďovaní k nejakej prekážke alebo pri premávke sa objavil taký čudný zvuk z kufra. Hovorím, čo tam ja mám? A bolo to vždy pri rozbehu a potom pri brzdení. Čo toto je? A to je presne tá cúvacia kamera, ktorá vydáva dosť neprehliadnutelný zvuk, musím povedať. Až ma to prekvapilo, takže opäť si myslím, že v ďalšej verzii, okrem toho, že tá kamera tu je, okrem toho, že samozrejme Ačko pozná aj 360 stupňový pohľad okolo auta, ja ho síce nemám, ale tá kamera by mohla byť tichšia. No a sú veci, ktoré má Ačko nielen také tie viditeľné a hmatateľné. Jednou z nich je aplikácia na smartfóny Mercedes Me, cez ktorú si môžete samozrejme jednak vozidlo skontrolovať, či má otvorené okná, strešné okno a tak ďalej. Pribudla možnosť krátko zasvietiť svetlá, keď auto hľadáte. Takže toto sú tiež veci, ktoré sú posunuté trošku ďalej a Mercedes ich stále vyvíja, hoci my málo kedy o nich hovoríme, lebo skôr sa snažíme s autami jazdiť a vnímame auto skôr ako dopravný prostriedok, ale dnes je aj Ačko plné aj týchto sprievodných služieb. To znamená Mercedes Me, prípadne Mercedes Me Store, kde si viete vyhľadať alebo pozrieť aplikácie, predĺžiť platnosť rôznych aplikácií, ktoré dnes s vozidlom prichádzajú, alebo Mercedes Me Service. A už z toho slova service je zrejme, že jednak vidíte určité prípadné poruchy, servisné hlásenia, alebo viete komunikovať so servisom a objednať sa do servisu. Tiež zaujímavá vec. Takto pracujú tieto Ultibeamy svetlá. Mercedesové, je to známe, ale aj teda v najnižšej triede A. Fungujú úžasne, je to nádherné svetelné divadlo. To je úplne nádherné, ako to pracuje. A v maximálnej možnej miere osvetľuje cestu tak, aby vodič videl samozrejme čo najviac a pritom auta, ktoré dobieham, sú stále v bezpečí tmy v dosahu stretávacích svetiel, čo tam je aj vidieť vlastne tie stretávacie svetlá. Aj keď sa vypnú diaľkové, tak vlastne samozrejme zostávajú svietiť stretávacie, čo som si teraz vlastne tak nejak uvedomil, že na tom spodnom okraji vidieť hranu, rozhranie svetlá, ktoré vydávajú stretávacie svetlá. Je to fakt nádherne fungujúce, super. Nož, samozrejme, že s inováciami prišli aj inovované ceny a to znamená, že už v základe A180 Mercedes stojí 34 000. My tu máme zhruba za 13 000 AMG Line paket, ďalší paket, pretože aj ten systém paketov je trošku iný. Už si nemusíte všetko jednotlivo vyklikať. Predpokladá sa, že keď chcete jedno, budete chcieť aj druhé, takže to paketovanie je tu už trošku jednoduchšie. 13 000 a našich
34 znamená, že celková suma 47 tisíc. Nebudem to ďalej komentovať, sme v prémiovej triede. Áno, je pravda, že s motorom 1,33, ale niekomu to môže absolútne vyhovovať. Mne je trošku ľúto, že s týmto autom mám trošku menšiu radosť z jazdy, ako povedzme u niektorej konkurencie. Ale zase je to hrdý koč.